Že dole. To sú naši. Keď ti to padne dole, strašne veľmi ani iba počuť. Spodok? Keď vyčistíme sklenice, tak asi hore. Poďme asi spodom. Vyzerá, že ešte žije. Marek, ešte žiješ? Áno. Ale táto noha je čia? To je tvoje. To je od nás. Maj to pozeraj spodok. Poď! Je to! Dobre, to nie je mŕtvy, nepíde ďalej. Poď, tempo, hlavne. My držíme vstup od respawnu nášho aj s 02. Jedna, dva, tu jedna rozum, ale ideme čistiť spodok. Ideme to hľadiť. Tam bol nejaký poj. Zvyšok? Tam sme hľadili po budove. Hore, v pohode, tam sú naši aj na konci. Celé máme obsadené. Aj po schode? A to Ale pretlačili sme to nakoniec. Dobre. No dobre, to tie pásky na tej zbrani. Páska na zbraní, to je úžasné. No poďte. Koko, skoro som mi sundala. Zostali v Pomikove. Takú mi dali, To červené máme na zbraní, vieš? Teraz pozeráme, že... rúžové. Á, okej. Tak nikto sa ma Ty čo? Vlezeme von? Idú za nami po schodoch. Zo schodov doprava. Bacha na oči hlavne. Chlapi. No čo ty chceš povedať ako? To som opovedal. Ženská na rebríku, nie? A ja to mám si zapozrel, keby si povedal. Ešte cukni, nie? Pozri sa, ale hlavuj. No čak, divadlo tu majú, neživú telku. Dobre. To je také pekné, že nehrajú airsoft, víš? Máme tvoj... Ale však tá ja tam budem mať one, vieš. Poď sem aspoň. Lietajú na teba, povedz. Však ťa sundajú dole, čo si? Sundajú. Ježiši Kriste. Môže sa vystrašiť až tak. Chce na videu, tak vystrel aspoň raz. Tam pred nami niekto je. Áno, ja ti dáme kriku. Mne to nadnáša, čo budem. Ono čo? Vidíte ho niekde? Tam v tých krikoch stále, čo? Tam leží.
Prebehujú! Šlaka. No. Tam ležia. Vidíš mu hlavu? Teraz sa neviem. Vidíš ho? Toho som nemyslel. Vidíš ho? Teraz. Aj tam na zemi. Je dole. Ešte jeden je tam. Ešte jeden tam leží na zemi. Naraz. Dostal si. Rovno do brucha. Čakaj, kde to? Dostal si inak. Dostal si, dala som ťa prvá. Až ty mňa potom. To si dostal, to je ty. Yeah, sorry, it's switched like this, you know. You speak English. Yeah. You shot me? Yeah, I showed you okay, first. sorry. I showed you first, you me second. Henry by sme mali, môžem pokryť. Tam si dobre našať jedného na nosítka. A ako? Sa k nemu dostaneme? Prebehneme? Prebehneme? Tam na tú burinu. Bež! Bež! Dostanem od chrbta. Dobre? Tam ich prášia. Hej. Dobrá. Poď. Šlaka. Pozor, poď. Človeče, ty si pribral. Dobre, že fakt, poď. Dobre. To bola odrazená, že? Ja nevidím vôbec nič. Jemine. Poď. Majo nás volá dole. No, Suska do budovy. Komej pokryť. Mám. Hore ho majú. Naľavo. Ešte hyni, ale zaraz sa im brýle. Sú tam. Kde sú? Ja ich nevidím, to je tá heniaž. Komej pokryť. Čo tam je? Mŕtvola? Tam vidím jedného na kopce. Áno. Ale je ich tam viacej. Poď. Kam? Asi neprejdem. Dobrá, chlapci, tak. Kde? Nevidím ich. A ja? Kámo, ja som kurenár. Chod na to. Tu dymovnicu, nedáme dymovnicu? Čakaj, už ich nie sú. Zatlačil sa donútra a nedám ho teraz. Aha. O! Co to bylo? Dobrá, na parádu, super, dobre. Tak už asi netreba. Tak, super, takto, poď. Opravíš na respawne. Poď, zlož to. Mám. Budeme pri základni s tyčkami. Ďalšie nesieme. Budeme pod schodami, že je nejaký ďalší. No poď do tých zákopov. Ideme pre toho posledného.
teraz fakt tak... Tam je modrý! Modrý! Stoj! Sme tu pre teba! Prišli sme ťa zachrániť! Napravo od neho je ten... Tu je modrý! Hej! Poďte sem! Napravo od neho je Poďte! červený. Zákopy! Dávaj pozor, napravo od neho sa nachádza nepriateľ. Pre teba! Nestrieľaj! Rýchlo, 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 poďte! Idem tadeto, idem cez zákopy, ty zatiaľ s ním rozprávaj, nie že na mňa bude strieľať, dobre? Povedz mu, že idem ja, nie že ma zastrelí. Tam je modrý. V zákopoch. Aha, zajac, to piči. Tu 0,2 pre všetkých. Potrebujeme posily k horným zákopom. Rozumela? Strieľa po mne! Rozprávajte sa s ním, aby nestrieľal po nás, že mu ideme pomôcť. Odchádza preč. Au! Mám. 0,2 dole. To idem naposledy. Toto je náš. Joj, pluje ti to gule. Strelila som mu do bebečky. Zdravili sa ven kuličky. Áno, áno. Ja som to videla. Jak letí jeho a letí moja a znova sa zrazili. Doskakujú sem, nedostreli sem, to sa skáče. No však išli tam, však môžeš. No sa tam nejak dostať okolo. No hej. No ideme, lebo sú tam na rohu, tie malé budovy. Prebehme. Ideme? Pri nás. Mám. Čo? Jak to tam zhruba vyzerá? Naši? Vykúka. To je červený, to je červený. Nezapnite svetlo, nestrieľajte. Skryte dvere. Ja tam vidíš niekoho? Už som troch dal. Tu 02 som vonku, vzadu pri tých prekážkach medzi garážou a budovou. Koniec. Kurva! Jebem, mŕti, jebe. Extrém. Vieš, aká vôbec, túto Ruso dal toľko kilov ako zo všetkých dokopy. Ja som hovoril, že už starému znovu tam
Oh! Ušla ti.